No ahojte všetci, dneska to bude 10 darčekov, minule to bolo 5, dneska 10, k tomu ešte bude jeden Legendary Star Drop. A tentokrát to bude asi bez zvuku, si myslím, lebo minule asi na videu veľmi nebolo mňa počuť, takže tentokrát bez zvuku, no podľa mňa môžeme ísť na to. Super rare. Rare. Super rare. Epic. Super rare zase. Mythic. Gadget, ok. Super rare. Epic. No, takže to boli všetky. Ešte tu máme jeden Legendary Star Drop. Poďme si otvoriť. Dobre, ja sa nekúkam. Ideme na to. 3, 2, 1. OK, je tam Star Powerka. Takže na dnes asi všetko. A čus. Ďalší Star Drop.